Poďte za ním, poďme za ním. Bežte, ja vás doplním. Ber tu, ten zadok. Dole. Vnútri sú. Opravujem. Nemôžem. Chalan, posledný. No, máš to. Poď! Modrá, to je modrá! Modrá, postupne k nám! K nám! Poď! Michal, za ním. Grekcia! Poď. Je to zastrané páčidlo. Iba v tej veľké miestnosti kus. Jasne. To je možno 30 metrov. Čo? Dobre, počkaj, dobre. Musíme obsadiť tam tú rampu. Musíme sa dostať z tej rampy. Pozor. Stáni, tam tú rampu treba obsadiť. Tú rampu. Kokos, ešte sa mykol, debil. Nepriznať, keď som tam už strieľal. Kokos, chlap ešte, že... Ty kokos. Pozri sa, ako... Toto je dobrý bežec. Musíme spalbu a to bude utekať opaku. Fíha, to neviem, či je dobré. Dobre, už sú na rampe. Máme rampu, dobre. Chalani, presúďte sa, už máte rampu, chyteme. Kokos, to je piči ten chalán. Čo? Za ktoré Pneumatiky, tam sú dvaja chlapi. Vrkni, je tam chlap za tým stĺpom stále. Ale nepriznáva, neprizná ani za tú piču. Dobre, doplníme tu na týchto. Na čase. Doplň chlapa za pneumatikami. Hej. Priprav sa na prebeh. Poď. Za stĺpom! Je za tým stĺpom! Pozor, páli, nenechajte ho vystrčiť hlavu! Iba strach vystrčí a hlavu, nie? Dostal! Pekne, chalani, pekne. Kryte ma, doplňa pneumatiky!
Hodne, tlačte, tlačte! Žiadne ďalšie boje. Vychádzajú ďalší z respawnu. Čau. Čo, Michal? Pozor, jebú sa sem! Čakaj, to musím čepnúť, nie? Betónny kryt, tam tá strana. Laba! Piče s drákami. Michal, len tam. Dobre. Laba, postup, tak. Zoberte to zasrané páčidlo a poďme do hovna. Laba, idem k tebe, postúpime, hej. Doplňam labu, my to tam zatlačíme. A vy ste traja, či dvaj. Pozor, v okne! Naľavo! Pneumatiky! To je kláč. Čekuje sa tam laba. Dobre, idem hore, hej. Dobre, idem hore. Piče, ich tam moc, to nedáme. No, tam v tých dverách a v tých oknách. Kokos, kde sú všetci tí ľudia, čo tu boli? Nemáme šancu, Michal. My tu potrebujeme pomôcť, ak chceme ísť dopredu. Dvaja to nepretlačíme. Chalanisko za gumami, dávaj si pozor to okno naľavo, vo vysielacej. Dobre. Hej, hej. Ty kokos, Laba, poď do piče, poď. Nemôžem. Ty kokos, spál do piče. Z tej strany strieľajú na mňa, tak kde mám ísť? Daj sa z deku. Fú, ty kokos. No. Jasne. Už tu prebehol do tej izby, kurva. Chalanisko za gumami, máš ho na ľavej strane, hneď! No čo, Michal? Ty kokos. Potrebujeme, kto je tu za našim chrbtom? Dostal si? Piče.